Igon, to si ty. To. Práve. Vypadáš ako búdro, Solko. Ja som múdry. Ty aj? Tam je niečo. Fakt? Hej, ber to. Ja idem hed, ja sa nebojím. Ty, koho má vás za 2700, pozor. Dori ti pukla. Rozbil som vás za 2700, to vadí? Lopy. Pije sa. Do lesa. Hej, brm. Ber všetko. Neskač. Hodiny. Ty. To ber hodiny, to je drahé veci takéto. Choď heď stať, ale to nebude viesť. Tu nechá vozík. Ty, ak sa chceš? Ale nestíham. Víš, aký je to vozík ťažký? Čau. Super, peč. Áno. A zatiaľ bez príšery mi rovno nahra. 11 800. Fú, tak poje. 3, 4. Pomaly. Ty. Poď. Som mala ľahšie veci u seba. Ja ho nevidím, mňa musíš korigovať. Ja nevidím vozil. Ja tiež nevidím. Vyššie, daj, vyššie. Dobre. Púšaj. Poď už dopiť. Môžeš zjeť, poď. Tak to fakt stojí. Oha, a kačka to je, pozor. Nedotýkaj sa jej, ona to len bude prenasledovať ťa. To je okej. A čo ak sa je dotknem? No tak ťa rozjebe. Poď. Rovno. Potom chod doprava, či doľava. Jak si na to zrýchlu som. Čo sa nerozhýba to, hej? Neboj sa, to je v dobrý. Doľava. Otvor. Rovno. Ale keby si videl Počkaj. môj pohľad, ja cez to nič neviem. Počkaj, prsteň. Od minút 29 Pakačka sprostá. Sem. Good boy. Ty, on. A tá kačka nemôžem ju? Nie, nerob. Ty, on. Fakt. Bože, s kým to hrám? Ja To ani chápeš? sprostý. Red Heart. To je rozdiel. Ty si PDD? Hej. Dobre, čo kúpime? Máme 15 000. Fú, Toto je asi sila. Toto, kokos. hápka, za 5, za Hápka. 5000. A Hilt upgrade, to Investuj. kúpim. A aké mám 51 HP stále iba? Ber to, nie? Poď. Však dobre, ale nerob to, daj to späť. Späť to daj. Však sa to zaplatilo, ja nie. Dobre. Nezaplatil si sprostý. A som to šutie nehral, ty debil. Doberiem ďalší heal za 4. Ja mám A 50 zoberiem HP. silu jedu. Zoberiem silu jedu. Nemôže Že sa ako vyhealuješ. vyhealovať? Nie asi. Môže to stlačiť? Môže si to dovoliť? Dobre, takto nemôžem. Už dovoliť toto. Môže to stlačiť? Či ešte chceme niečo? Toto je 12 000. Fú, to je máme. Kľúče. A Musíme na šetriť. toto máme. Na toto máme. Ty, 1000 kámo, vstane. Ktoré Hej, hľadám. máme. No, Poďme. kupujem, lebo nič. 1000 rozpadená. No, fantastické. Dobre, poď. Ideme. Ty, aha, tu mám jaj. A tu má vyhuluje, lebo mám 50 na HP iba. Tak asi tam jedna, nie? Tak dal iba plus 20. Tak používaj.
Hej, ale toto je dobrý tak sa 50, to som si mal dať. Teraz mám ešte Welcome back. Oho, to je strašne drahé. 4000 len. 4000. Pozor, Vidíš som pomaly. Nesieš to ty teraz. Dobre, nie späť, poď rovno. Nie, dobre, nič, poď rovno. Ja som to sa, že to majú viac miesta, ale tak nič. Veci nejaké za peniaze sme Židia, nemáte tu? Nie, odchádzam. Máme. Ty, Máme. gone. Tu sú dobré. Kde sú dobré? To je huba. Tu sú. Tyko za 2600 huba. Za 2000. Dobre, ne? Aha, elixír. Dobre, Za to sa 1600. tak dobre rozbíja. Musíš. Takže ja sa nebojím. Tam bol Enderman. Enderman? No. Idem tam! Endermana sa nebojím. A kde? Tu v týchto dverách. Tu, tak to som otvoril a tu stal predo mňou Enderman. Počkaj, to sa nedá predať? Nedá. Ty. A tie dvere si ako rozvaliť nemusel. Bol nechťať. Zase by sme mieromilný zlodej. Toto za 2000, dočkaj, to nesiem. Môžeš Endermana hľadať, ak si. A to nie je taký mieromilný. No nie, klamal, žiadny Enderman. 9700, poďme pomôcť. Jo. Máme aj inakšie problémy. Enderman! Čau, Kubo. Pohode, vidíš? Tu bol Enderman. Kde číka? Netuším. No, berme kocku, poď. Zatvárame. A poď, kocku mi. Sme tu pre nejaký účel. 4. Počkaj, zobrať vozík. Tu stojíš. To nesieme. Do Rity to bralo 1000, ako to padlo. Máme návštevu. Do Rity. Posrata číka. Nevidí ma. OK, poď. Teraz. Jak ti mám pomôcť? Táto kostka sa mňu nesie, tak to nie na nič. Haló? Kde si? Tu som, idem. Aha, už ja počujem. Dobre. No tam je. No. No ešte tam. Dobre, bereme kocku, my sme tu pre nejaký účel. Je tam? Nie. Do Rity. Niče. Ale sa to tam hľadá mes. Ten elixír židácky tam je more. Aha, Je tam. ako nám Je je. tam. Krása. Ideme. Pomaly. Počkaj, tu buď, ja idem vopred, hej, to je budačo. Do Rity to padlo, tá kocka sa padla. Bože, Andrej, že už to máš 2000 len. Ja viem. Poď, ber to hore. Ty však 2000, však toľko stala tá kniha, to som našiel. Čo? Ale neobralo to. Veď Tak, ten to elixír tam. Nepomožil som to. Tak, tam je mesto, tam je. No, tam už. Ešte kúsok ešte. Tam ideálne. Vidíš to, jaký som? Dobre, ideme. Idem vopred. Vopred, poď, ešte rovno. A sme tu.
Skibidi, dop. Nežíš nič, prosím, nežíš. Pohode, No to... prehľadom. To nemusí byť v košíku. Plus 4000 sme si zarobili. Je dobré. Týko, sme bolováti. 11 000, tak nič. To sa oklamalo. No vidíš. Poďme, môžeme ísť? Ideme domov? Ideme kupovať. Ideme. Aha, tu je. Čo? 6000. Boha, ty máš aký hlas? Aký mám? Taký úplne hrubý. Hej. Teraz mňa Hej, keď som taký všetci hrubý. poučím, taký úplne. Ako 100-ročný chlap. Tak. Máme 9000. Poď. Enderman! Nechaj mať! Kúna! Ty kúno? Kde je? Čau. Kde je govno? Tu sú dvere, o tam. Druhá cesta. Ale pozor, aby nás niekto nenapadol. Tu nič nič nie je. zase more. Počkaj, toto otvorím. Pič, ty. Uah, Tu je slabý. ty koko za 1300, počkaj. To A je tu už skôr, máme. sa nemalo rozbiť. No ide sa. Tak, dobre, poďme, môžeme ísť. Der. Čo to bolo? Kto tam vyspieva nejaké decko skúvené? Čo ja viem. A to je počul. Je to mám dať? Slenderman! To on bol. On má rád deti. Nepozeraj sa na neho, nepozeraj sa na neho. No, choď heď. Nie, nechaj! To má genius. Dobre, to si ty, to si ty. Ja viem. Nie. Čo? Ideme domov. Nepočuť, čo je tu. Ja tam je. Okej, idem do obe. Do lidi! Tá hlava pôjde so mňou. Sa tu nenekam. Čo mám robiť? Chcem zobrať späť. Tam by sme revival. Jaj. Vozík. Parkan. Povedz do stredu. 30 000 prst. 30 008. 30 000 prst. To poďme. Poď. Hore! Fú, som aj ľahšie veci dvíhala som. Napísalo, vieš? Poď. Prichádzame o peniaží.
Asi dám, ale... Asi nie. Nie. A čo tu mám robiť? Čo mám? Ej! Vyhral som! Som kráľ! Easy. Ty si sprostý. Čo som spravil? More Easy žiť. win.